Takže vítam vás pri ďalšom dieli z tohto projektu ČZ 250 Enduro. Dneska by som sa povenoval tejto nádrži. Tu je troška preliačená. Tak by ste vedeli o niekom, kto to je vyklepať, aby nebol poškodený lak, tak dajte mi kontakt, bol by som rád. Asi by sa to najlepšie klepalo podľa mňa cez palivové hrdlo, po prípade tu na odvonka nejak, ale tak ja chcem, aby bol zachovaný pôvodný lak, aby nebol poškodený. Takže to necháme ešte na neskôr zatiaľ. Chcel by som privariť tento ulomený držiak na drže, ktorý je tu, takto. Takto. Neviem, jak to zvárali, lebo je to tak divne zazvárané, že to ani nedržalo. Čiže idem to pekne obrúsiť nejakým šmirglom, nech to je pekne čistý kov. Takisto aj tu. A asi to potom ešte odmasním riadne, nech to neprská a celočkou sa to privarí. Snáď sa neprepálí tá nádrž, má to predsa 2 mm plech asi. Čiže nie je to úplne najslabšia stena. Ale ešte prvé, ako začať zvárať tú nádrž, tak si na ňom presne rovnako hrubý plech a skúsime nastaviť zváračku tak, aby to neprepalovalo. Lebo bol by som veľmi rád, kebyže sa tá nádrž poškodí. Keďže sa aj ťažko dosť háňajú a hlavne to je dosť drahé. Z druhej strany tá nádrž je jak nová. Môžeme ukázať. Tu je pekná patinovka. Tu je troška špinavá. Kohút mám ku nej. A ešte si ukážeme víko do dnuka nádrže, taká je hrdová. To takisto budem čistiť. Takže takto som to šroboval. Nie mi sedia otvory. Nech to je pekne v osi. Troška som ho ešte vyklepal, lebo bol ohnutý, jak niekto na tom padol. Teraz to odmasním čističom brzd a oblepím hliníkovou páskou všade, nech to nezaprská. Potom už len zazvárať, tak zase to prestrihnem, keď to bude oblepené a vyčistené. Takže máme zazvarané. Teda to nejako takto. Teraz to troška obrúsim. Teraz by som chcel vyčistiť vnútra nádrže, ktorá je troška hrdzavá. Vidno proste, že tam je nejaký ten nános. A ja to robím väčšinou tak, že to vyplachne vodou. Riadne nech tá hrdza, čo tam je navýše, nech sa splaví. A následne tam dávam buď matice so skrutkami, podločkami, proste taká všeho chuť, taká zmes. A ju zavriem, dám tam naftu a hrkám proste. Je to fyzicky náročné, ale zase sa bojím používať nejaké kyseliny, aby nezliezol lak, keďže proste škoda by toho bola.
by som bol smutný z toho. Čiže radšej to takto mechanicky odhrdzavím. Takže idem to vyplachnúť jarovou vodou, následne dám tam skrutky a naftu a hrkať a vyplachovať. A na konci takisto iba vodou vyplachnúť riadne, nech tam neostanú čiastočky malé, lebo z tej hrdzy sa spraví taký jak prášok jemný, ktorý by mohol následne poškodiť motor alebo trysky zapchávať. Čiže riadne to vyplachnú vodou a zase tam nechcem dávať 20 litrov nafty, aby som to vyplachol, tak vodou to riadne vyplachnem. Dám to ku peci vyschnúť a následne zakonzervovať buď vedečkom alebo konkorom, kým neposkladám motorku. Nech to nezrdzavie zas. Mám aj k nej kohút. Mal by to byť originál. Aj víčko pekne. To ešte preleštím. Ešte je tu dosť roboty na nej. V tomto videu sa budem asi len ten nádrž venovať. Takže idem na to a natočím zas. Tak to vyzerá palivový kohút. Sieťka vyzerá byť čistá, ale pre istotu ho rozberám. Kohút mám nahodený, sa nebude tesniť. A troška som aj zavoskoval tú nádrž. Nech sa to leskne. Celkom pekné. Toto tu budem musieť si ešte vyklepať. Niekomu to dať spraviť. Inak je to vybavené. Takže nádrž je hotová, už je pekne zavoskovaná. Pekne vyčistená. Tam to bolo vidno na tých záberoch. Ešte teraz ma trápi jedna vec, že by som rád tu zaretušoval tie držiaky. Ak sa to zvaralo, nech to zbytočne hrdzavie, tak by som potreboval kód farby v rálke. Viem, že sa to už asi nebude úplne zhodovať. Ale aspoň nejakú približnú, že čo sa najviac podobá tá rálka. Tá oranžovú asi, alebo žltá tu asi má byť. Vnútra oranžová. Tak ak viete napríklad nejaké kódy, čo sa úplne že najviac hodujú, však je to iba držák, tam to aj nebude vadiť, tak kľudne napíšte. A ja som bol aj vo farbilákoch a tam vyrábajú také retušovacie perá. Taký 18 € to že vraj stojí, ale musel by som to nechať namiešať, presný odtieň. Tak uvidím, ešte aj to je možnosť, ale zatiaľ to nechám tak. Zatiaľ mám čo robiť aj iné.
som vysústružil. Následne sa to na 3 miestach pribudoval, aby som sa tam dokázal s tým sťahovakom dostať. Išlo to pekne, lebo však sa to aj nahrialo tým, jak sa to zváralo. Takže teraz riešim tento piesný čap. Chcem ho vybrať, lebo kľúkovka sa bude posielať na repas. Chcel by som tam vymeniť všetky čapy, plus možno oincu. Tomu napíšem pánovi, nech si to premerá. A mal by podľa mňa v poriadku, plus ešte ložisko ihličkové, čo tu je. A centrovať. Výbrus asi nebudem robiť. Vyzerá to fajn. Možno maximálne prekružkujem, čiže ešte kružky budem musieť zohnať. Mal by tam byť podľa mňa úplne, že prvý od výroby. Ešte musím odmerať valec, aký má vlastne priemer. Ale podľa mňa tam je iba prvý výbrus. Na to vylisovanie toho piesného čapu som si spravil takýto čap. Tu mám vybratie na tento prípravok, to vlastne zapadne do toho. A tu mám ešte taký odskok spravený, aby to pekne zapadlo do toho menšieho priemeru, do toho vnútorného. Aby to bolo také vodítko ako keby. Čiže tento vonkajší je 17,5. Tento menší je to do vlastne hĺbky 2 mm. 12,8. Toto je vlastne do dĺžky 2 mm, hej. A celková dĺžka 42,6. Dobre, ako ďalšie. Tu máme tento gumy od Zetora. Zvolil som značku Mitas, je to tuším E05 Dezen. Akože je to riadne. Normálne. Extrém. Nazval sa to celkom pekne. Nepoškodil som ani rafik. Iba montpakami, to som si pod vody dal jarovú vodu. A pekne to akože zapasoval. Ako škoda, že sa už predna nedala kúpiť tá E02. Tá bola presne taká istá ako ten originál, vzorek. Už sa to asi nevyrába, tak som dal tieto E05. Vyzerá to celkom fajn, dáme. Akože také dobové, nie je to nič extra moderné. Vyzerá to dobre. Proste. Ešte sa to potom bude čistiť, ale to je až potom. Duže som dával tejto značky Mastertube. Mali by to byť nejaké zasilnené, takže uvidíme. Napríklad ten gumihalter som tam ani nedával, lebo viacerí mi písali, že keď sa s tým chodí po cestách a ja s tým chcem chodiť po cestách, tak to proste hádže. Ako keby nebolo vyvážené koleso, čo je celkom logické. Čiže ja som ich tam nedal. Tú dieru potom budem musieť, ja som tam dal z druhej strany izolačku riadne, ale ešte asi odtiaľ to dám nejakú žuvačku alebo niečo. Nech tam zbytočne voda nezateká. Ventilčeky dám ešte také retro potom, to sú bývalo dočasné. A tak. Takže mám to vylisované. Mali ste vidieť na záberoch, jak to vyzerá. Tu máme pekne na tej kľúkovke ešte vyrazené číslo dielu. A takto vyzerá klietka ihličková, horná, z horného oka, ohince. Totálne, ale že totálne namazaná. A
verdikt je taký, že zámky sú nepoužiteľné. To budem musieť nové zohnať. Je tam akože dosť veľká vôľa, ale výbrus vlastne ani netreba. Ten válec je úplne že pekný. Čiže to sa iba vyčistí. Možno troška jemným šmirglom spravia drážky. Takisto je na tom piesniku sa spravia drážky. Tu som to troška skúšal. Nech sa tam drží vlastne olejový film. Mal by tam byť teda prvý brus, ja to ešte odmerám a idem zháňať tie krúžky, snad to niekto bude mať, rád by som bol za to. Takže idem na to a vidíme sa asi pri ďalšom videu až. Takže majte sa.